Takže ahojte, volám sa Matej, pochádzam z nekresťanskej rodiny, kde v podstate ma nikto nikdy neviedol k Bohu. Moje hľadanie začalo asi keď som mal 15 rokov, kedy som začal hľadať hlbší zmysel života a mal som veľmi veľa otázok, ktoré som nemal zodpovedané a nevedel som nikde nájsť odpovede, tak som skúšal rôzne veci, ale nič ma nedokázalo dostatočne naplniť. Až raz ma jedna kamarátka zavolala na modlitebné stretnutie projektu Godzone, kde sa ma Pán Boh dotkol, uvidel som ľudí, ktorí žijú veľmi zdravé vzťahy. Boli veľmi šťastní a našiel som odpovede na v podstate všetky svoje otázky. A tak som sa rozhodol, že to skúsim, že začnem žiť s Bohom, že mu dám priestor vo svojom živote. A teraz som v podstate v spoločenstve už 2,5 roka a vidím, ako za ten čas Pán Boh konal a vidím, ako sa menia veci okolo mňa, veci v mojej rodine, v mojom živote a chcem ísť čím ďalej viac za ním a tráviť s ním veľa, veľa času.